Počujete ma? Keď hej, čaute všetci, vítam vás u nového videa a dneska si tu ideme dneska tu ideme stavať loď. Vlastne ja Molo a môj kamarát je stavať loď a potom pôjdem pomôcť, alebo on mne. A pokúsim sa nejako to postaviť a môžeme sa na to vrhnúť. Tu vidíte, že už som si tu dal obidve dva. Že aké to široké má byť. Široké. Aké má medzi tým byť medzery. Ja som tu zvolil dva bloky. Takže ideme ďalšie dva bloky tu a dáme tu ďalší pilár. Raz, dva. A môžeme ísť tu. Stávame hore, hore, hore. A ďalší pilár. Ďalšie dva bloky. Raz, dva. Zatiaľ si všimnite to, čo napísal kamarát. On sa viacej vyzná do tých ako bojovných ľudí, ja sa do toho opravdu nevyznám. Chcel som, že by sme to teda dostávali s ním, keďže sa do toho vyzná. Tak preto som ho na toto video pozval. Som vlastne šťastný, že pozváte prijal. Aj som šťastný, keby ste mi dali like a odber. No nie, vážne, budem šťastný. Nebudete uvedli. Ďakujem dopredu a späť video. Dobre, takže my stávame bojovú loď. Čiže prvé postavím Molo a kamarát postaví nejaké základy lode alebo niečo takéto. Obie som už robil v skríne. Stavať. No. Takže ja to postavím na Molo a idem pomáhať. Musíme sa nejak metovať dosť pomôcky. To by nám veľmi malo pomôcť Molo. Takže tyčky sú dostávané od Mola. Vlastne ešte musím odstrániť z nich kôru. Alebo neviem ako to nazvať, aby to vyzeralo, že tým vodou už poriadne dlho. Hoci to je doslova, že 2 minúty a 44 sekúnd. Aspoň podľa časového, jak dlho ide video. No a kvôli tomu, no, chcem to odporovať za A a za B chcem čo najrýchlejšie dokončiť, aby som mohol ísť pomôcť kamarátovi s tou zabavnou časťou lode. Potom keď to dokončíme, tak ale dúfam, že to dopozeráte do konca. Celú loď dnes nedokončíme. Celú loď dokončíme buď piatok, alebo sobotu. Ja ten istý deň, že čo točím videa, tak ich vydávam. Takže môžete sa tešiť na dokončenie. Už čo skoro. Ale nebude to dnes. No. Už som tu robil asi nejaké tu také. Ešte to by stalo 3 bloky, budem to hore spojil. Ale nie, nebudem to spájať. A tu už ako ostriam bloky. Ostriam. Neodkôrujem, tak som to ja nazval. Vy to nazvite, ak chcete. A tu už vlastne neodkôrujem bloky. To urobím po domaru. No. Tento server už má dlhšiu dobu, čo som v minulom videu nemohol povedať, lebo nevedel som ako do videa rozprávať. Som plný začiatočník, čiže všetko na YouTube sa iba učím. A takže tak. Minulé video som presne preto aj nerozprával, ale toto už rozprávam. A som šťastný, že ma budete ako počuť na jednu stranu, a na druhú stranu neviem, či som dal skoro hlas, to už posúďte vy. Ale za mňa nie. Ja som šťastný, vy ste šťastní, si myslím, ktorí toto video pozeráte. Ja dúfam, že si ho to viacej užijete, keď tu už mám hlas. A postavil som to jeden blok vyššie. Nevadí. Nie to vykopem. A... Bro. Aha, to je svetlo.
uvedomil som si. Čiste ja v nejakých situáciách poviem pravdu. No, tak. A napíšem mu, že idem ti pomáhať s loďou. No. Neviem, či tu chce dať sklo, alebo čo, ale určite, no, to sa nám urobil, pred lode je 100% tu a idem urobiť opotenie. Hej. Myslím, že mu nebudem zavázať, kamarát je oveľa lepší staviteľ jak ja, takže aspoň mu nebudem zavázať, keď budem robiť opotenie lode. Aby samozrejme nespadli piráti a neviem, ja sa do toho proste nevyznám. On vám písal, tí, ktorí sa vyznáte, tak chápete, že kto má byť na tejto lodi, tí, ktorí nie, to nechápete. Vraj, že to má byť nejaká vikingská loď. Neviem. No, tu je pred, ukážem kamarátovi. A ja idem to potenie dostávať prvé. Urobím si pár tyčiek a potom tiež. Urobil som až veľmi veľa tyčiek, to nevadí. Čo stávam potenie, tak asi, neviem. Asi mu pôjdem s niečím iným pomáhať. Dajme tomu, že postavíme kabinku. Vlastne vy uvidíte, akú veľkú časť my urobíme. Lebo my nechceme to celé postaviť. Chceme to dať na 2 diely. Aj kamarát mi sľúbil, on tak často Minecraft nehraje, ale sľúbil mi, že so mnou urobí aj ten druhý diel, takže dúfam, že dodrží sľub. Ako Alex, keď pozeráš toto video a nedodržíš sľub, tak všetci na videu vidia, že si nedodržal sľub a im to v ďalšom videu poviem. Pekne, hej? Dobre? Že sa na teba pozerám. Dobre? No. Takže. Dobre. Kamila teraz bude na lodi. Normálne. Že najmenšiu mám urobiť tu. Dobre. Najmenšie, neviem, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dajme tomu. Môže byť, hej, najmenšia. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. No. Ešte budú len 2. What? Niekto chápete tejto vete? Ešte budú len 2. Vy mi to vysvetlíte, hej? A tu daj tú najväčšiu. To bolo 8, takže tu dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Ale iba, že neviem, ako robím. Cukroru. Ups. Sorry, tabak. Ja to opravím. A je to môj server, keby sa niekto pýtal. A veľmi rád tu hrajem. Server mám, neviem, 2 alebo 3 mesiace. Nejako takto. Chvíľku budú asi 3 mesiace. A som veľmi rád, že ho mám a že môžem hrať s kamarátmi, lebo teraz som hrajú iba single player. A pokiaľ by ste chceli nejaké video zo single playeru, že ja neviem, napríklad nejaký nový svet alebo niečo také, tak napíšte. Hej. No, mám sa pokiaľ spať. Spať. Poď spať. Hej. Takže, týpek ide spať a ja idem
spať tiež. Logika. Nie? No. Takže ja spím a aj ty musíš spať. Hej? Tu vám ukážem ešte Cabákov dom, keď chcete. Nejakom inšom videu. V minulom videu nám si reklamu na minulé video. V minulom videu bol pri prvých zasadených kaktusoch. No, takže by ste ako vedeli, že kde hľadať v minulom videu, pokiaľ by ste chceli, budete tu všetko. Bývame tu 4. Ja, Cabák, Amelia a Šimon. Dvoch nepoznáte, ale natočím s ním video, dúfam. Niekedy. Keď nie, tak prepáčte, keď som tu nemohol hovoriť. No a čo idem robiť? Neviem. Nerozhodne Cabák. Cabák sa do toho vyzná. Ja neviem. Ja Minecraft ani tak dlho nehrajem. Neviem. Rok a pol? Možno trošku viac. Možno trošku menej. A rok a pol je to určite. No, rok a pol to určite nie je, ale je to určite viac ako rok. Takže napíšem poď, ešte ho teleportnem. Radšej. Takže typek teleportovaný. No, si tu. A spýtam sa ho, čo ideme stavať. Čo ideme stavať, keď už toto máme. Napíšem mu, že dobre, iba iným spôsobom. Aha, ok. To je náš spôsob komunikácie proste s kamošmi. Dobre, to je jedno. No, ide stavať zadnú kabinku kapitána. Tak. Potom tu vyťažíme 2 bloky na dvere. Tie dvere robíme dubového dvere z bieleho dubu. Z bieleho dubu robíme dvere. Máme ich tu. A nie, nech on urobí detail, ja som čistý noob v detailovaní. Viac menej. A neriešim. Tu daj schody. Tu je schody. Ok, čakaj. No, takže to je v pohode. Cabáka je to normálne. Takže ok, čakaj. A ja zatiaľ, nie, bez rážky, Cabák, ako sa ti teraz nechcú uraziť, keď som ťa vrazil, prepáč. No. A teraz si tu urobím 5 lodiek, hej? 1, 2, 3, 4, 5. Mám 5 lodiek, lebo tie loďky chcem tu uskladniť. Dopredu. Lebo tie loďky tu chcem uskladniť. Viete, Titanic sa zachránili nejakí ľudia, presne kvôli tomu, lebo tu boli uskladnené loďky. Čiže presne toto musíme urobiť aj my. Teraz som sa to zasekol! To nie je fér. No. Tu bude jedna, tu bude druhá loďka, tu bude tretia loďka. To viete, keby sa čisto teoreticky to nejakým spôsobom potopilo, čo je asi nemožné v Minecrafte, že by sa loďka potopila. Ako tá, nie je loďka, loďka je možná, neviem jak. Ale že taká loď obrovská, ktorú by som dať asi na trošku viacej pistónov. Keby som chcel, že by sa hýbala. To je možné. On má normálne stôl. Frajer, Cabák. Á, tak, áno. Áno, tak. No. Nemám lanterny. Šimon má v obchode. Šimon má v obchode lanterny. V obchode lanterny. No. Takže ja si tu idem zatiaľ na kľude vykraftiť trapdory. Čo mi odpíše. Ja sa s vami vsadím, že... No. Ja sa hovorím, že on toto
Že povedal, že mám ísť zakúpiť. Ako cabák bez frášky, ale neviem, že sa ti nechce. Dobre. Ok, idem. My máme spoločné veci. Cabák. Má spoločné veci, cabák. Že vie. Prečo mu potom chce vrátiť dielom? Takže ja idem na loďke na spawn. Ste mohli vidieť aj včerajšom videu, jak sa chodí na loďke na spawn. Čiže dneska včera som to chcel komentovať, keby som vedel, že jak toto. Že keby som vedel, jak zapnúť zvuk. Som to prišiel. Ako mohol som to komentovať aj dnes sa nechce sami. Pravdu poviem. A teraz si idem zobrať zo Šimonovho obchodu lanterny. Že by ste sa nebali, že Šimona má spoločné veci. Že mu to stane ukradnem. Hej. Verte ma to zlodeja. A 2 iron, 1 lantern, hej. Ja mu tu vykúpim všetky lanterny a dám mu tu všetky 2 irony. Však mu dám 2 irony. Hej. Že by, aj keď máme spoločné veci, že by ste, nebravia kraješ cukríkov. Vlastne. Nepamätám, jak to tu bolo, ale tak. No, tak, možno tak. A vieš čo, dám ti dýško. Dal som mu tu moje veci doslova. A ja sa neteleportujem tak často na server, ako teleportujem druhých a im to jedno. Teraz ukážem ešte môj skin. Takže mám taký skin, aby ste vedeli. Idem nás aj domov. Neviem, ja hovorím, vracajte tie loďky tu. Nie, oni nevrátia. Čo toto? Oni nevrátia proste tie loďky. Dobre, to je jedno. Lebo už video má 18 minút. Ja nechcem zase polhodinové video vydávať. Ešte si s ním trošku začúkam. A idem sa pozrieť tu hore. Ja som poriadny kapitán. Sába, ako toto je nenormálne, jak si to dobre urobil tu. Typek tu môže ako sedieť. Hraj počítač tu môže. Počkajte, ja iba neviem, jak sa kraftí obraz. To je jedno, daj, na to prídem. Ako nie obraz, maľba, jak sa kraftí. Kde to je? Kde je maľba? Kde je ona? Viem, že tak zbúni, alebo za čo takého. Pain. Nie, počkaj. Počkaj, ba. Skoči maľba. Ľba. Počkajte. Neviem, nezmiem na klastnici, kaš. Na to proste. Zoberiem veľa vlny. Zoberiem veľa čoho. Tej, kde to je? Neviem, kde to je, musím ufať, že to je z vlny. Mám 2 nadeje. Tak. Nie. Alebo tak. Plus. Obraz. Yes! Kámo. Proste neviete, ak som šťastný ani. Bylo hodne netreba.
Ako ja wiem, to jest trudne. Ale też nie wiem, prawda. Mamy obraz. Tak, mamy obraz. Tu? Nie, nie mamy obraz. Oczywiście kapitan musi mieć obraz. Tak, nie. Tak. Sprawy budowli, nie. Ano, kapitan! Wow! Wow! Dobre ty. Wow, dobre ty. Pozrite sa, jak pekne to dekoroval. Do dekorujesz. Kończymy czy nie? Kończymy czy nie? Czy kończymy czy nie? Spójrzmy, hej. Chyba się pan chyba był po prostu najlepszy dekorator w Minecrafcie. Ale to ważne. Dziękuję Ci, że si so mnou išlo natáčať video, hoď ste Minecraft až tak veľmi nebaví, ako Bartander, či čo hraje. Ale som šťastný, takže mi vyšlo natáčať. Daj ku špencu. Bro! Mama. Daj ku špencu. Hej! A to je jedno. No ešte tak... Pozerám nejaký... O to je jedno, viem, že sa veľmi neignoruje, vlastne prečo to spravil. Bo... Viem, že on ma nezignoroval. On je kamoš. A... Neviem to, čo som pravil. No, spýtam sa ešte raz. Končíme.